V Žarnovici máme mnoho klubov, mnoho združení, ale máme aj nejaké tie neziskové organizácie. A jednou z neziskových organizácií je aj združenie Stefany, v podstate, ktoré, aj keď sme už teda niekoľkokrát o ňom informovali z rôznych akcií, nikdy sme neboli na takej väčšej, dlhšej reči, ako sa hovorí, o samotnom tomto združení, o tejto neziskovej organizácii. Tak najprv na úvod predstavme, čo to je, koho združuje práve toto združenie. Ja neviem, či to vlastne dobre nazývam ako združenie. Tak my sme vlastne nezisková organizácia, nie občianske združenie, ale nezisková organizácia a fungujeme v Žarnovici od roku 2014, pričom spočiatku sme sa venovali iba mentálne znevýhodneným mladým ľuďom, s ktorými sme robili rôzne dobrovoľnícke aktivity, že sme sa s nimi stretli, zobrali sme ich na výlet, robili sme s nimi tvorivé dielne, snažili sme sa ich naučiť, ako si nakúpiť a také bežné činnosti, ktoré by mali vedieť zvládať. Keď by náhodou boli odkázali na to, že by teda ostali sami, že by prišli aj rodičov a v podstate našim hlavným zámerom bolo od začiatku to, aby neboli odkázaní na pomoc nejakého domova sociálnych služieb, ale aby boli samostatní a sebestační. Čiže na to sme sa ich snažili pripraviť a vlastne v tom pokračujeme aj naďalej. Ale počas tých rokov sme pribrali aj nejaké ďalšie činnosti, ktorým sa venujeme. No, povedzme ešte na začiatok, kto do toho spadá v podstate, kto sú to tí znevýhodnení? Čo musia mať nejaký telesný postih, alebo psychicky duševný postih, alebo... Áno. Keď teraz nad tým premýšľam, tak všetci naši klienti majú istý spôsob mentálneho alebo duševného postihu, teda. Majú aj nejaké fyzické, ale... V podstate nemáme to tak špecifikované, že iba ty môžeš k nám prísť, keď si autista, alebo keď si niekto s detskou mozgovou obrnou, ale robíme to tak, že v podstate spadajú pod nás ľudia, ktorých v Žarnovici poznáme, ktorých sme stretávali na ulici a teda rozprávali sme sa s ich rodičmi a o tom, ako trávia svoj voľný čas a tak ďalej. A pýtali sme sa ich teda, že či by nemali záujem o takéto aktivity. Dávali sme to niekoľkokrát aj na internet. Ak to sa nám prihlási, my zoberieme v podstate každého, kto má záujem o takéto aktivity a uvidíme, či sa začlení do kolektívu, či bude spolupracovať, či to má s ním význam a tak ďalej. Či... A koľko vás je teda k dnešnému dňu? Neviem, či sa to tam veľmi teda hýbu tie počty? No, tak nejako, že kvázi zaregistrovaných, že evidujeme, je nás nejakých 12, ale je to také, že teraz v poslednej dobe sme sa maličko stretávali, aj to tak dvaja, traja, lebo väčšina z nich má starých rodičov vo veku nad 80 rokov, čiže oni sa báli kvôli tej korone nás navštevovať a tak ďalej, ale keď máme také nejaké väčšie posedenia, tak vždy je nás aspoň 10-12 plus, teda tí dobrovoľníci naši, ktorí sú zdraví. No povedzme ešte hneď na začiatku, kde sídlite, máte nejaké priestory vlastné, že sa tam teda stretávate alebo... Sídlíme na Bystrickej 22, čo je vlastne hlavný ťah smerom na Žiar nad Hronom, kde teda máme túto našu klubovňu pre klientov a zároveň tam máme aj detský kútik, v ktorom sa venujeme zase mamičkám s deťmi. Čiže aj mamičky s deťmi, ktoré samozrejme asi nie sú postihnuté, hej, to je o niečom inom. Áno, v podstate je to všetko združené v jednom priestore, ktorý máme prenajatý a využívame ho na teda organizovanie nejakých podujatí pre týchto našich klientov, pre mamičky s deťmi, takisto pre mladých, keď tam chcú mať nejakú prednášku, diskusiu, snažíme sa tam robiť nejakú osvetu o zdravom životnom štýle a každý, kto má záujem, tak sme ochotní ponúknuť mu ten priestor na nejaké zmysluplné aktivity. Takže je to v podstate taká celá taká klubovňa, no, pre komunitu. Jasne. No, verejnosť vás asi najviac vníma z tých rôznych veľkých, pre vás aj asi veľkých akcií, aj nad nich mesta rôzne, teda mali ste tam minimálne svoje stánky a podobne, takže čo všetko robievate mimo teda s tými klientmi, ako, alebo nazvime to pre verejnosť, na vonok? Tak my sa snažíme zapájať do týchto aktivít, ktoré robíme aj na vonok, aj našich klientov, čiže aj vlastne s nimi. Robíme napríklad čistenie ulíc, alebo boli sme na Okrute, boli sme na Kalvárii, čistiť teda ulice, robili sme deň objatí, kde sa takisto zapájali naši klienti. A potom sa špecifikujeme aj teda od nejaké 2 roky dozadu aj na mamičky s deťmi, pre ktoré robíme teda tie väčšie akcie, čo spomínate, ako tento rok sme robili v Chill Out Zone. A teda v podstate aj, no my sa tak berieme, že sme v podstate, aj sa tak definujeme, že sme organizácia, ktorá sa snaží
zlepšiť komunitný život v našom meste. A či už za nami prídu dôchodcovia, že by si niečo žiadali, že by chceli niečo zmeniť a tak ďalej. Vždy sa snažíme nájsť nejaké cesty, nejaké spôsoby, nejaké financovanie, projekty, granty, čím by sme mohli vlastne zlepšiť tento komunitný život. Takže... Čiže to nie je len o tých, nazvime to, 12 nejak si postihnutých ľuďoch tohto mesta? Ano. Sú to len klienti z tohto mesta, alebo tam máte teda aj nejak z okolia? Aj z Hodruše máme jednu klientku, a inak zo Žarnovice sú tam. Z Rejvského podzamčia to je Žarnovica, takže zo Žarnovice. Čiže, a viete, že sú to v podstate všetci, alebo viete opačne, že sú aj takí, ktorí by aj mohli k vám teda chodiť a napriek tomu nemajú záujem? Sú aj takí určite. Veľakrát majú takú prekážku, ktorou je strach samozrejme, že sú tak sociálne izolovaní a napríklad tak, keď žijú 20-30 rokov, tak už majú strach ísť niekde do spoločnosti. Zase sú typy autistov, ktorí nás teda aj navštevujú, ktorí sú napríklad hlučnejší a zase to niekomu nemôže vyhovovať. Ktorí sú zase takí tichší, že sa boja. Tak no. Takže tak, keď máme také vonkajšie nejaké aktivity, že ideme do prírody, tak sa zase zapoja iné typy klientov. Keď máme vnútri alebo nacvičujeme nejaký program napríklad, alebo niečo zábavné, zase iný. Každý podľa svojej povahy. Ako nikoho netlačíme do ničoho a snažíme sa hlavne, aby boli v pohode, keďže majú tie svoje psychické nejaké problémy. Tak. Aby si v nás aj odýchli. Máte vy osobne, alebo máte, kvázi zamestnávate tam nejakého odborníka práve na nejakého psychológa alebo na takto vlastne postihnutých ľudí, ktorých dostane sa im nejakej aj odbornej pomoci tam u vás? Alebo je to o tom voľnom trávení voľného času? Viete čo, prvé 3 roky sme mali psychologičku Julku Diteovú, ktorá s nami spolupracovala. A tá teda bola takým odborným garantom, ale momentálne nemáme, ona má, teda je pracovne vyťažená a tí klienti sú takí, že už ich poznáme naozaj a sme priatelia a je to také, že... Nepotrebujú v tejto chvíli. Nemali sme nejaký krízový stav, že by sa niečo stalo, že napríklad niekto by bol agresívny, že by sa nemuseli niečo takéto riešiť. A skorej snažíme sa tak využívať to... tú našu empatiu a rozprávať sa s nimi o tých emóciách, tak ako keby sme boli psychológovia. Nám sa o tom ľahšie rozpráva, aj keď nie sme odborníci, ako im vyjadriť si tie emócie a tak ďalej. Takže jasne, to sa snažíme ich učiť. Ste sa čo to aj naučili. Určite. Za tie roky v podstate v tomto zmysle. No, pozrime sa teda ešte na možno vaše aktivity tento rok. Na schvál teda hovorím tento rok, lebo poprvé je koniec roka, takže čas nejakého bilancovania, čo sa vám podarilo a nepodarilo a na schvál to hovorím, lebo toto bol taký neštandardný rok. Takže? Tak v tom detskom kútiku, čo som spomínala, tam sme aktivity ukončili niekedy na konci februára, takže sme stihli akurát karneval a teda nejaké menšie diskotéky pre tie deti a teda nejaké kurzy, čo máme, zdravé nôžky, hudobnú a tak ďalej. A potom v podstate prišla prvá vlna a tak rozhodli sme sa tak rozbehnúť aktivity pre ľudí v tom lete, keď sa to tak uvoľnilo. A teda zamerali sme sa na outdoorové aktivity v chill out zóne, kde sme teda si myslím, že využili naplno ten čas, kedy sa dalo ísť von a kedy sa dalo robiť tie aktivity. A zorganizovali sme tam stredy s knižkou, kde ste aj vlastne boli pozrieť. Tam sa čítala knižka, ktorú sprevádzali nejaké aktivity pre deti, vzdelávacie, zábavné, nejaké odmeny, tam mali občerstvenie. Potom sme tam mali tie zdravé nôžky workshop, taký outdoorový, že detičky mohli prísť, mohli si zatvičiť, maminky sa dozvedeli o tom, že v akom stave sú v podstate ich chodidla, ich deti a teda dočkali sa aj nejakej odbornej porady. A Deň rodiny bol asi takým vyvrcholením, to bolo také najväčšie podujatie, ktoré u nás bolo. Kde sme teda mali aj skákací hrad, malovanie na tvár, zábavné vystúpenia hudobné. Tiež mohli vidieť diváci teda túto veľkú akciu. Takže očividne využívate ten exteriér a v tomto prípade tú vašu, na schvál hovorím vašu, lebo to bol váš projekt, myslím, tá chill out zóna. Takže asi to teda padlo na úrodnú pôdu, myslím, tie stavby tam, že ste vy... No, a bolo niečo, čo ste práve opačne, že ste sa toho museli zrieť tento rok, že ste teda mali naplánované nejakú väčšiu akciu samozrejme, nie niečo štandardné, pravidelné a museli ste to kvôli koronavírusu a opatreniam samozrejme kvôli tomu zrušiť. Myslím si, že jediné, čo také, že sme mali dopredu naplánované, bol tábor pre našich klientov, ktorý sme organizovali aj minulý rok, tak ten sme nemohli zrealizovať.
Ale ináč, čo sa týka pre mamičky s deťmi, tak im organizujeme tie aktivity, takže z týždňa na týždeň vymýšľame, pozývame hostí a tak ďalej. Takže to neplánujeme tak dlhodobo, že na rok. A v tej chillout zóne sme naplnili všetko, čo sme si predsazali, takže to som veľmi rada, že to leto sme využili. A dokonca ešte teraz, nejaké 2-3 týždne dozadu, sme aj v spolupráci s Mestským mládežníckym parlamentom ešte aj trošku obnovili pred zimou. Že sme tam v podstate dali také drevené prekrytie z jednej strany, aby tam bol lepší tieň v lete. Dali sme tam knižnú vúdku, posadili sme nejaké kríky a tak ďalej, aby to tam bolo zase také zveladené, takže stihli sme toho tam dosť. Na to, že teda dokopy nebolo nič, ani na jar, ani na jeseň, ani teraz, tak tú dieru ste teda dokonale v lete využili. No ak by bol teda budúci rok štandardný, tak čo máte na pláne? Čo sa týka akcií, alebo teda tých veľkých akcií? Tak určite znova to leto bude také kľúčové v tej chillout zóne. To sa nám veľmi osvedčilo, že teda tí ľudia majú záujem o to prísť von s deťmi. V zime také klasické veci, ako teda tie nejaké detské diskotéky u nás a nejaké vzdelávania, nejaké prednášky, ako obyčajne. A takou našou najväčšou ambíciou, čo sa pokúšame, teda v spolupráci s Mestským mládežníckym parlamentom, je, že by sme chceli v tej chillout zóne vybudovať workout zónu. Čiže chceli by sme tam nejaké outdoorové cvičisko, ktoré by slúžilo teda ako deťom, mladým ľuďom, tak aj starším. Chceli by sme tam takisto pre dôchodcov také rotopedy a také stroje, ktoré by mohli využívať teda všetky vekové skupiny. A teda píšeme nejaké granty, snažíme sa a keď sa nám podarí nazbírať aspoň nejaké základné financie, aspoň nejakých 2000 eur, tak plánujeme osloviť firmy v okolí, v Žarnovici a teda aj samosprávu, naše mesto, že či by sa do toho zapojili. Takže možno touto cestou by som aj vyzvala firmy, ktoré sú v Žarnovici. Ak majú záujem podporiť takúto aktivitu, tak kľudne nech sa mi ozvu, budem veľmi rada, lebo myslím si, že keď by sa tieto firmy, čo sú tu, pozbierali a aspoň po 500 eur by podporili, tak by sme mali super cvičisko, ktoré by mohli všetci využívať, áno. A je to si myslím tak. To by bolo vonkajšie? Vonkajšie, teda? Áno. A nebojíte sa tam, že necháte nejaké rotopédy vonku, že nie. Behom týždňa tam už nebude? Nebojím sa, to sú také vstávané do zeme, zabudované. Takže... Aha, také vyslovenie áno. Vonkajšie teda na to vstávané. Áno. V mnohých mestách na Slovensku sú také cvičiska, takže si myslím, že jasné, že sa stane, že niekto možno niečo zničí a tak ďalej, ale treba veriť našim ľuďom a bez toho by sa to nedalo, aby sme sa báli. No. Hlavne verme, aby teda ten budúci rok bol teda už štandardnejší ako tento rok. Teda. No. A my sa samozrejme budeme na vás chodiť pozerať, keď sa vám niečo bude dariť a keď niečo budete organizovať. No a samozrejme už len, aby vám to všetko, čo ste si naplánovali, vyšlo. A ďakujem pre túto chvíľu za rozhovor. Ďakujem pekne.